Čauky. Vítam vás z Mario Radio. A sme tu na hre Far Cry 3. Part 2. Poďme na to, teda sa vybrať do hry. Tak. Máme si skúpiť teda zbrane, lebo budeme asi bojovať s nepriateľmi. Oh yeah, tu sa trsá. Trsáme s nimi, nebuďme lenoši. Prasatko, ahoj. Jak sa tu krásne peče, dal by som si z neho. No dobre, není čas na blbosti, musíme ísť. Lebo tých 15 minút aj viac uteká dosť rýchlo. Takže, budeme nakupovať. Hej, stará babička kupuje, teda predáva nám zboží, teda zbrane, ale ja ho naprednem. Fakt, to nie je jak v GTAčku alebo v Mafii, že proste tam prídem do obchodu a všetkých tam postrieľam a vezmem si svoje veci a odídem. Proste tak. Takže zistil som, že iba niektoré zbrane sa dajú kúpiť a to iba tým spôsobom, že mám len pištol za 60, takže ja si ju teda kúpim. Rok vydaní tejto zbrane 1911 a tady je nejaký samopál, aha, to sú tie samopály a tak. Aha. No jednoznačne mám tu asi dosť, pretože ja už som na nule, takže už môžeme ísť konečne niekde ďalej. Sushi, alebo čo to je za blbosti, proste niečo. Takže mám stisknúť escape, zbrane zdarma. Nakupujte zbranie v obchodách. No, takže sme zistili, že sú aj zbranie sú nejak zdarma, či čo to je. Ale ja nechcem ísť bojovať, ja chcem sa plakať, ja chcem byť v meste, ja sa bojím bojovať, vieš to? Ty, prestaň ty si nie je normálny, mne sa tam nechce. No jednoznačne teraz ideme bojovať, tady sa ešte zbrane nedajú vyťahnuť, ako vidím, no ešte ne. A strašne mu to dlho trvá, tak ja idem sám, trošku rýchlejším behom. Aha, takže hneď ak som prešiel vlastne toto nejakú tú myslenú čiaru, pozrite sa, tak tu nemám zbraň a tady mám zbraň, takže je to taká myslená čiara, je to úplne halúzne. Tam, späť, úplne halúzne. Takže máme ísť niekde hentam do toho bodu, vidíte ten žltý bodíček, čo tam tak vysiela taký signálik. 100 metrov sme od toho ešte vzdialení a my tam ideme po kopci jak kultivovaní ľudia po cestičke. To sme mali nejaké autičko, to by sa nám bodlo. Váňa opustenie oblasti mise, vráťte sa k cíli, inak mise skončí. Pardon, tak som nevedel, že budem musieť liesť po skalách jak taký orangután. Vlastne sa tam dá ísť takým spôsobom. Hustý. Takže normálne to takto skrzneme jak pánovia, jak úplný čárny. Ešte do vyšší, dostanete sa na vrchol vyšší veže. Jo, už bežím, už idú. Musím bežať, pretože je tu nejaká hnusná hudba, takže tady určite budú nejaké príšery alebo čo. Ale sme za Chukovú hore, tu máme pošplhať alebo vyšplhať na tú väžu. Podľa všetkého, tak preskočíme plot. Preskoč ho! Ježiš, to je pedílko. Preskakovať plot nevie. Fuj, to je had. Fuck you, to je fakt had. Neskutočné, ale hada nebudeme zabíjať. To je debil. On ma pohryzol. No čo už no. Keď ma pohryzol, mal som ho asi zabiť, čo? Vykradnúť bedňu? Dobre. Žolíkové karty? Si děláš prdel, ne? Kde je to na to? Dobre, ideme hore.
lebo ja sa hadov bojím, teda ako v skutočnosti sa ich bojím, v hre ani moc ne, ale v skutočnosti sa ich bojím dosť, pretože to je také slizké, hnusné, lepkavé a škaredé, že stvorenie, že to až bolí. Tak, pokračujeme hore, ďalej. Väčšinou v takýchto hrách, keď lezete po takýchto debilných horách alebo po takýchto rebríkoch, ktoré vyzerajú, že je to tak nakrivo, tak väčšinou vždycky sa to prepadne. Tady to asi, no jo, tady to nefunguje, ale rôzne hry, čo som hral a presne takéto nory, presne takéto, tak sa to vlastne vždycky prepadne. Takže tak. Tady budú ďalšie žolíkové, no jo, žolíková karta, takže neviem, na čo sú mi žolíkové karty, asi tu budeme hrať žolíka profesionálne, jak na majstrovstvách, takže jo, takže sme hore a máme odemknout. Tak, toto je husté. Toto je husté. No jo, a teraz sa to všade tu niečo zatiahlo. Úspech. Úspech. První mise úspešne hotová. Poďme si kúknúť krabičku. Tak a viete, čo by bola halus, keby som tu teraz takto mohol šiknúť po lane, to je husté. To je úplne husté, nemusím sa tam drbať cez tie schody, ale dám si to takto lanom. Nice ride, huh? To je husté. To je fakt husté. Good. Show me a map. Čo je za mapku? Jo, takže M, niečo s Mkou. Jo, takže tady je mapka. My sa máme asi dostať sem na túto väžu, ne? Aha, teraz mi vysvetľuje, kde si všade sa dajú kúpiť zbrania jedno s druhým. Dobre, nie zdarma, v obchodoch, dobre. No, ale v prvom rade chcem ísť sakra. No. Nechceme ísť zabíjať prasatá, chceme ísť lovci zvierat. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle. Dobre, takže za každým, keď budú nejaké filmové ukážky na tejto hre, nejsú, no to je jedno, proste keď budú filmové ukážky alebo ukážky, tak bude vždycky strih. Bude strih. Pretože nie sú titulky, ale normálne by som to ako bral, tú filmovú ukážku, by som mu rozoberal, ale keďže, no vy viete proč, tak nie sú tady titulky, teda, tak som si teda pozrel, počkajte nastavení, grafické ovládanie, hra zvuk, hra, hudba, prichádzajúci hlas zapnutý. No, predovšetkým není tady niečo, že... Takže vždycky na tejto hre, keď bude nejaký zvuk alebo nejaká debilina, alebo proste nejaký... No jednoznačne, keď tam bude, vy viete čo, ukážka, tak ju zostrihnem a budu mať, lebo nechám byť, ešte sa rozhodnem. Pokiaľ viete po anglicky a budete to stíhať, tak si môžete prečítať. Jo, takže máme autičko, s ktorým budeme asi jazdiť. Zajazdíme si rally. Juhu, rally. Srna, pozrite na ňu. Srna, to už je aké husté. Dobre, takže ideme za značkou po cestičke, nebudeme si to skrácovať nejakde. Lebo ešte dostane nejaký šmík alebo čo a poletíme, presne tak. Keď to moc nepoznáte, to sú jelene a nejaké zvírance tady sú. Tak toto bolo rally. Dnes sa to pokazilo to auto, ne,
chcem využívať. Á, dobre. Takže sa mi to len vyplo to auto. Dobre, takže som tu. Červený líst. Čiže mám ísť najprv k červenému, tak ideme k červenému lístu. Ukradneme červený list. Takže karamel list. Máme jeden. Zelený list. Sú dva, takže poďme na ne. Tam je. Tam sa musíme nejako preštvárať. Tak počkajte, to skliknem takto. Yes, takže mi to vyšlo. Takže sme šťastní. Pokradnúť zelené barvivo. Neviem, na čo mi to síce bude. Tie zelené kraviny. Ústé, takže tady sú aj jaskinky. Pohlede je tá kvetina, čo? No dobre, ja nejdem do jaskinky, lebo ešte sa tu stretím. Bude asi niekde hore, čo? Ideme hore. Ideme pre ňu hore, pretože potrebujeme dvoje zelené listy. Prepáčte za ten hluk, ak počujete nejaký rev alebo plakot alebo niečo, napíšte mi to do komentárov. Ale je to môj mladší brat, takže keby náhodou bol by tam nejaký problém, tak treba napísať a potom sa uvidí, čo s tým sa dá robiť. Fuck. Z takej nízky sa zabije? Skoro zabije. To je úplný mentor. No, modrý list. Ten, kde mám nájsť, mi povedz, modrý list. Aha, tak mapka mi nepomôže. No, tak ideme pešo. Nájsť modrý list. Modrý list. Jumping. Sú tady len červené, zelené, modrý, žiadny. A mám modrý. Mám modrý, ale sú tady dva, oni sú pod vodou, alebo... A jo, že oni sú pod vodou, žmrtky. To je aké prefíkané, pod vodou sa nachádza modrý list. Dobre, takže vyplavíme hore. Si nahladíme, dobre. Plávej. Dobre. A... Teď som 36 metrov od místa, kde mám ísť. Pardon, že hovorím po česky, ale som zvyknutý na češtinu. Takže ideme. To mi ukazuje auto, alebo? Tak to mám ísť. Áno, takže mám ísť. Takto. ...26 metrov. Jo, takže tady sú tí prasce. Čuňatko malinké, prepáč, že robím ti zlé a potrebujem tvoju kúžičku. Ešte jedno prasátko, kde je nejaké prasátko? Kvík, prasátko. Jo, na toalete sa mi šiknú. Kvík, prasátko, kde pak seš? Jedno alebo dvoje. To sú svinské prasatá, normálne sa mi schovali niekde, ale ja ich nájdem, ja si povedám. Poďte sem, prasátka moje, krásne, uňaté prasátka. Kde sú? Vyberte bombu. Kde? Niekde som obočil kvicht. Kde? Fakt. Kde si, prasátko? Kde to kvichčíš, ty si? Tady je jedno. Kde pak je to druhé, prasátko? Žebrák. No tak prasátka, alebo prasátko.
Bude vo chvíli kľúče, není. Hajzlická prasa, keď ho chytím do ruky, tak ho tam zmasakrujem. Kde je? Kde je to čune? Nebudeš tady? Dobre. Tak takto sa dohodneme, prasatku, keď sa mi ukážeš. No sa mi niekde schovalo do nejakých krikov, alebo ja som slepý. Kde je to čune? Dík, ja som fakt slepej. Ty svine! Jo, som ho zabil. Tak preradím si na dvojky. Zoberieme si kúžičku. Číslo 2. Tak. A môžeme ísť späť s tým mojím autičkom prekrásnym. Také faro nemá ani nikto v GTAčku, to si zapamätáte, rozumiete? Rozumiete, že? To faro mám len ja, to je špeciálne auto, nikde inde neuvidíte. Fakt, herovne si zaspíval. Fakt, že fakt. Fakt. Že úplne, že vážne. Takže ideme rýchlo cestovať. Budeme rýchlo cestovať, ideme normálne cestovať. Cestovať, la. No, a takže ideme späť. Mise neúspešná? Jak chceš mi povedať? Doriti. Takže toto je prvýkrát, čo sa mi vlastne nepodarilo nájsť správnu cestu. No, takže kam mám ísť? Ukáž mi to. Kam mám ísť? No, ono mi to píše, že mám ísť sem. Aktuálny bod. Tak ideme za tým aktuálnym bodom. A tu mi píše, že otevři mapu. Pink, vyberte ikonu rýchle cestování. To už je aké rýchle cestování. Pom. Dobre. Rýchle cestovanie, nerýchle cestovanie, zoberiem si faru a idem späť. Počkať. Oni mi ho zobrali. Neverím. No dobre. Takže budeme musieť ísť pešo. Takže... Pôjdeme pešo cez jelene. Cez jelenský údolíčko. Co zase? Proč zase mi to... Dámy a pánové, toto bude dosť brutálne, kým na to dojdem. Pokiaľ ste toto niekedy hrali a viete, čo mám urobiť, do Amanaki Ase Denek otevři mapu, vyberte ikonu rýchleho cestování. Rýchle cestovanie je to. Tak otevři mapu. A rýchle cestovanie je toto. Rýchle cestovanie? Však to nejde. Ono to fakt nejde. Dámy a pánové, fakt to nejde. Ja neviem, čo mám teraz spraviť, akože. Rýchlo cestovanie. Jak rýchlo cestovanie? Otevři mapu, vyberte ikonu rýchleho cestování, rýchlo cestovať. Nové vysvetlení. No jo, ale jak rýchlo cestovať, keď tam mi
keď otevřu mapu, tak mi to proste jednoducho nejde. Vidíte? Nejde to s tou... No, tak dámy a pánové, z tohto som fakt jeleň. Pretože ja fakt netuším, čo odo mňa tí ľudia chcú, alebo teoreticky čo odo mňa chce tá hra. Ale že absolútne nechápem, že ja som úplne mimo. Takže pokiaľ náhodou viete, čo mám tam spraviť v tej hre, napíšte mi to do komentárov a tu asi, dámy a pánové, aj skončíme. Video, bod, približovanie, vycentrovať. No jednoznačne sa vám omlouvám za tento diel, že sme skoro nikde neišli, ale jednoznačne o to nejde. Neviem, keď si dám, že otvoriť mapu, vyberiem si ikonku rýchleho cestovania a pak si dám, že rýchle cestovanie. To mám akože zakliknúť takto, ťuk, pak to vypnúť a ťuk. Jo, nic se neděje. No to tak nefunguje, no. Funguje to! No, dobre. Takže sme došli na to, že jak to máme spraviť, takže tak. Takže tak. Dobre, sme v nejakej budovičke, môžeme pokračovať ďalej. No ale už asi moc veľa, veľmi veľa ako dní, ježiš, mne fakt trbe už neveľa dní, ale no viete, jak to myslím. Co to je, však ale malo by to byť zdarma, ne? Pištole mám. No jo, dobre. Takže vypnúť, všetko vypnúť. Nezájem. No, teraz kade von. Jo, takže zase som na ostrovíčku, kde si môžeme zase dať nejaký kokos, mango, vajíčko, nejaký šalát a brambúrky so šalátom. No, a ja ukončím to u tohto krásneho pomníku, kde uvidíte na budúcu časť. Ďuk. Takže uvidíme sa na budúcej časti a dúfam, že sa tento diel páčil. Som nešťastný z toho, že som nenašiel to, čo som potreboval. Teda ne, že nenašiel, ale nevedel som to chvíľku spraviť, takže to nám aj zobralo času. Takže zatiaľ sa majte a uvidíme sa v ďalšom. A ešte som zabudol. Keď sa vám videjko páčilo, dajte like, pokiaľ ne, tak dislike, ale bol by som rád, keby tam bolo čo najmenej dislikeov a najviac lajkov. A takisto ma potešilo, že už konečne mám 25 odberateľov, takže sa teším. Uvidíme sa na budúcom dieli, teda na budúcom parte a zatiaľ čaute.